Tak a som vnútri. Toto je Stade Bordeaux, kde v sobotu privítame Wales. Je to úžasný stánok, nádherný, rok starý. Momentálne sa tu všetko chystá, všetko sa tu pripravuje. Je tu strašne veľa ľudí, ktorí pripravujú živé vysielanie. Takisto sú tu ľudia, ktorí zabezpečujú celý chod šampionátu, teda na tomto štadióne. Všetci sa tu už tešia na prvý zápas. Hovoria, že Slovensko to bude mať ťažké, pretože Wales je možno miernym favoritom, teda miestni veria trošku viac Walesu, ale tak snáď prekvapíme. Vyšlapal som si na samý vrch a ako môžete vidieť, odtiaľto je nádherný pohľad na celý štadión, na ktorom už visí tam slovenská vlajka a na druhej strane Waleská. To znamená, že títo dva tímy budú práve krstnými otcami tohto štadiónu na šampionáte. Samotný štadión je postavený v roku 2015, teda celkom nový, z brusu nový. Je veľkou pýchou celého mesta Bordeaux, všetci o ňom tu hovoria. Do štadiónu sa dá 42 000 ľudí, no a s miestnym speakerom som sa bavil, že priemerne na zápasy Bordeaux chodí tak 20 000 divákov, no ale v sobotu proti Walesu by malo byť plné a je tu nádherná akustika. Tak veríme, že nádherná akustika bude aj v sobotu a že tu bude počuť Slovensko. Vás, fanúšikovia. Tu by sa možno mohli inšpirovať aj konštruktéri našich štadiónov. Pozrite sa, aké nádherné výhľady majú tí ľudia, ktorí nemôžu na svoje nohy a teda nemôžu si vyšlapať na štadión pre lepší výhľad. No ale tu im umožnili bezbariérový prístup až sem na prvé poschodie, respektíve takto až hore. No a pozrite sa, aký nádherný výhľad majú títo ľudia na celý štadión a teda na celý zápas. U nás je bežné, že títo ľudia sedia hneď pri trávniku, no a takýto pohľad na štadión nemali, ani si nepamätajú. No a nie je ich tu 15 ako v novovybudovanej City Arene, ale takéto miesta sú okolo celého štadiónu. Čiže takto okolo, keď sa pozriete, okolo celého štadiónu, tá jedna rada je len pre telesne postihnutých. Úžasné, úžasné od konštruktérov tohto štadiónu. No a neoddeliteľnou súčasťou celého šampionátu je aj to, čo vám prinesie celý tento futbalový zážitok na televízne obrazovky, a to sú televízne kamery a televízni producenti. Na štadióne momentálne inštalujú títo ľudia svoju kamerovú techniku. Mám informácie, že celý zápas bude snímať 30 kamier. Sú tu takéto statické kamery a takisto lietajúce kamery nad hracou plochou. Tu sú VIP lože. A toto je lavička náhradníkov, možno nášho tímu, možno tu bude sedieť v sobotu niekto z našich. Možno odtiaľto niekde bude koučovať. V sobotu zápas, tréner Jan Kozák. Sme v mixzóne, tu budú chalani dávať rozhovory. No a tu budú sedieť televízni komentátori, novinári, ktorí budú monitorovať zápas. Každý jeden má pred sebou takúto malú obrazovečku, kde im asi pôjde live prenos zo zápasu, takisto opakovačky. Vyzerá to pre nich veľmi, veľmi pekne. Žiadne tlačenie o novinárske miesta, žiadne tlačenie o zásuvky tu nebude. Každý jeden má prístup na internet, takisto tu funguje na celom štadióne niekoľko Wi-Fi a novinári sú tu naozaj vážení ľudia a takto je celý štadión pre nich vybavený. Všetky tie polepy, čo vidíte na štadióne vo farbe a v značkách UEFA, teda Euro 2016, realizovala jedna česká firma. Ja som tu stretol českých chalanov, ktorí dokončovali posledné polepy. A stretol som ich v mixzóne. Povedali, že sa môžem pozrieť aj do slovenskej šatne. Nakoniec mi to organizátori nedovolili, ale ukázali mi fotky. Slovenská šatňa je takto nachystaná, je nádherná. No a títo českí chalani sú tu 25. mája a už hovorili, že už to majú plné kecky. Ja sa im nečudujem, lebo pozrite sa, koľko to je polepov. To ešte nevidíte, koľko ich je vnútri štadióna. Takto štadión vyzerá zvonku. Architektonický skvost. Ochod majstrovstiev Európy sa stará aj niekoľko stoviek dobrovoľníkov na štadióne v Bordeaux a tí kontrolujú najmenšie detaily. Ako vidíte, tu sú oblečení v červenom a títo ľudia, teda dievčatá a chlapci, kontrolujú návleky na stoličky, aby boli správnej veľkosti a aby nebola roztrhnutá. Trávička, že eňo ňuňo. Už máme nachystanú aj striedačku.
Just like that. Just like that. No a takto to vyzerá za štadiónom, kde sa pripravuje všetko na televízny prenos. Káble, káble a zase len káble.